Takže Vánočný mládež, Vianoce, tešíme sa. Tak. Takže našou úlohou bude dneska si odpovedať na túto otázku. Veľmi basic, prečo sa Ježiš narodil. Chápem, že mnohí na túto otázku poznáte odpoveď, ale ja by som sa išiel pozrieť trošku hlbšie do toho. Tak, obecne v starom zákone ľudia, ktorí žili od Mojžiša až teda po Jana Krstiteľa, tak, respektíve Adama, tak potom ako Adam spadol a zhrešil, tak v podstate človek, bežný človek, ako my sedíme, nikto by nemal s Bohom priamy kontakt za celý život. Leda, že by niekto z vás bol zvolený za veľkňaza a veľkňaz v tzv. Deň zmierenia mal prístup k Bohu, že sa s ním reálne mohol rozprávať, priniesol tam nejakú obeť a prihovoral sa za ľudí. Bežný človek v živote by k Bohu neprišiel. Niečo ako vy, že idem sa chváliť, idem sa stiško, to neexistovalo. To, kde sa Boh stretával s ľuďmi, bolo prísne regulované, jak časovo, tak keď poviem tak priestorovo. To znamená, Boh vždy prebýval v nejakom chráme, to si potom ukážeme. Možno niektorí poznáte Mojžišov stánok, ktorý ešte Mojžiš vystával na púšti, potom sa vystával nejaký chrám v dobe Dávida, v dobe Šalamúna a podobne. Ale bolo to proste vyslovene 4 steny. V podstate taký koncept, jak niektorí ľudia dnes chápu kostol, že Boh je za 4 stenami a nevychádza s nami. To znamená, že aj vlastne, keď niekto chcel ísť do Božej prítomnosti, tak sa musel predtým očistiť, musel priniesť nejakú obeť za hriech, lebo Boh ich varoval, že reálne, keby ako človek vstúpil do Božej prítomnosti, ako to zabije. Tak Mojžišovi hovoril, že nemôžeš sa mi pozrieť tvárou, lebo si zomrel fyzicky proste. Toto neviem, jak funguje, nemám to žiadny ako nejaký fyzikálny popis. Ale skrátka, Božia sláva, keď sa zjaví naozaj, tak strávi človeka. Pretože Boh je spravodlivý a je tam ten hriech, ktorý vidí. Jedinou výnimkou, úplne exkluzívnou, bol Mojžiš, kde čítame napríklad v knihe Exodus, v 31. kapitole, 33. kapitole, v 11. verši, že Hospodin hovoril s Mojžišom tvárou v tvár, tak, ako sa človek rozprával so svojím priateľom. Potom sa vrátil do tábora, ale jeho služobník, mládenec Jozua, syn Núnov, sa nevzdialil zo stánku. Takže Mojžiš mal takéto privilegium. Inak vôbec nikto. Teraz by som sa chcel pozrieť, to bude taký trošku Bible study session dnes na mládež. Mám pocit, že sme to dlhšie ako nemali, takže keď máte svoje Biblie, by bolo super, keby ste si ich otvorili, pretože okrem takýchto ako menších pasáží budem čítať aj nejaké proroctvá, texty, ktoré sú trošku dlhšie. A jak postupne pôjdeme tým textom, tak som chcel sa venovať jednotlivým tým veršom. Prečítame si teda ako celú kapitolu Leviticus 16, tretia kniha Mojžišova, kde je vysvetlené na akom princípe, alebo čo si vyhľadovalo na to, aby človek mohol tráviť s Bohom čas. Tak. To si môžeme prečítať a potom by som ešte sa pustil, alebo potom by som to nejak vysvetlil. Tak. Takže Leviticus 16. kapitola od 1. verša. Hospodin prehovoril k Mojžišovi po smrti 2 synov Áronových, ktorí zomreli, keď predstupovali pred Hospodina. Takže naozaj sa to dielo, tí ľudia zomreli. Hospodin riekol Mojžišovi: povedz svojmu bratovi Áronovi, nech nevstupuje hocikedy do svätyne za oponu pred vrchnák, ktorý je na truhle, aby nezomrel, lebo v oblaku sa budem zjavovať nad vrchnákom. Tá truhla, ten vrchnák aj tá opona, vysvetlím pár slajdov, presne čo to znamená. Len takto smie Áron vstúpiť do svätyne s jedným juncom a na obeť za hriech a baránom na spaľovanú obeť, aby sa očistil. Nech si oblečie posvätný ľanový odev. Na tele má mať ľanové spodky. Okay. Nech sa opáše ľanovým pásom a uvieže si ľanový turbán. Takže zase, iba si všimáte tie nároky, čo všetko človek musel zrobiť predtým. To je posvätný úbor. Nikto z nás nechodí dneska do zboru posvätného úboru.
Nech si umyje telo vodou a potom si ho oblečie. Od zboru Izraelcov prevezme 2 kozlov na obeť za hriech a 1 barana na spaľovanú obeť. Áron privedie junca určeného na obeť za hriech a nech vykoná obrad zmierenia za seba a za svoj dom. Potom nech vezme 2 kozlov, postaví ich pred Hospodina ku vchodu do svätostánku. Áron hodí žreb o oboch kozloch, jeden žreb pre Hospodina a druhý pre Azalela. Potom Áron privedie kozla, na ktorého padol žreb pre Hospodina a pripraví ho na obeť za hriech. Kozla však, na ktorého padol žreb pre Azalela, treba postaviť živého pred Hospodina, vykonať ním obraz zmierenia a vyhnať ho Azalelovi na púšť. Toto, čo sa tu teraz opisuje, je v podstate to, že niektoré zvieratá dávali vyslovene, čo oni verili, v podstate tomu, že toho kozla alebo toho banána dali na púšť a nejaké zviera posadnuté proste nečistým duchom ho roztrhalo. To má tiež ako svoj obraz, nejaký duchovný. Áron nech privedie junca, ktorého má na obeť za hriech a nech z nej vykoná obraz zmierenia za seba a za svoj dom. Zabije totiž junca, ktorého má na obeť za hriech. Vezme plnú lopatku uhlíkov z oltára spred Hospodina a plné priehrštie rozličného plného kadidla. Vniesie to za oponu a položí kadidlo na oheň pred Hospodinom. Oblak z kadidla zahalí vrchnák, ktorý je na svedectve. Tak neumrie. Potom nech vezme z krvi junca, prstom nech pokropí vrchnák smerom k východnej strane a pred vrchnákom 7 razy prstom rozfrka krv. Tak. Tu by sme na teraz mohli trošku skočiť a by sme sa iba mohli zamyslieť a potom budem pokračovať v tej druhej polovici. Ale toto všetko len trvalo, kým sa vôbec človek nejakým spôsobom mohol ako dostať. Ešte stále vlastne pri tom Bohu není, to je len ten rituál, čo si Boh vyžadoval. Proste nejaký odev, obeť za hriech, aby vôbec človek prežil v Božej prítomnosti. A milión vecí. To si ako nikto zase nevie predstaviť. Ja mám potom takú ilustráciu, akože ak by to mohlo dneska vyzerať. Zhruba. Ale všimajte si, čo všetko musel človek urobiť, čo Hospodin vyžaduje. A teraz by som sa presunul trošku ďalej, pretože sa tam trošku opakuje. Keby sme sa presunuli do 20. verša, tam sa píše: Keď dokončil obrad zmierenia za svätyňu, svätostánok a oltár, nech privedie živého kozla. Áron nech položí svoje ruky na hlavu živého kozla a vyzná nad ním všetky viny Izraelcov, všetky ich priestupky so všetkými hriechmi. Neviem si predstaviť, že Peter coufal, 360 ľudí zbore všetky hriechy za každého, to ako by bola práca. Keď ich tak zloží na hlavu kozla, nech ho na to pripravený muž vyženie na púšť. Keď vyženie kozla na púšť, on odniesie na sebe všetky viny do odľahlého kraja. Tu už vidíme nejaký tieň. Pán Ježiš razoval všetky hriechy. Jo? To je super v starom zákone, to je fakt krásne obrazy toho naozaj, jak byť spasiteľ. A tak nepriamo poukazujú na to, aký naozaj čo urobil Ježiš. Tak potom nech Áron vstúpi do svätostánku, vyzlečie si ľanové rúcho, ktoré si obliekol, aby vstúpil do svätyne. A nech ho tam uloží. Nech si na posvätnom mieste umie telo vodou, oblečie si svoje šaty, vyjde a pripraví svoju spaľovanú obeť i spaľovanú obeť ľudu a tak vykoná obrad zmierenia za seba i za ľud. Potom je tam nejaký opis, ako to má vyzerať. A potom, keď sa presunieme do 29. verša a koncu už. Toto nech vám je večným ustanovením. 10. dňa 7. mesiaca budete sa kajať a nebudete konať nejakú prácu. A to ani domorodec, ani cudzinec, ktorý sa zdržuje medzi vami. Lebo v tento deň sa vykoná za vás obrad zmierenia, aby vás očistil. Čistí budete pred Hospodinom od všetkých hriechov. Až teraz konečne budú čistí. Nám sa stačí pomodliť. Je to pre vás veľký deň sviatočného odpočinku a vy sa musíte kajať. To je večné ustanovenie. Obrad zmierenia nech vykoná kňaz, ktorého pomažú a uvedú do úradu, aby konal kňažskú službu po svojom otcovi. Takže aj toto je luxusná služba, generačne sú na to predurčení ľudia.
nech si oblečie posvätné ľanové rúcho a nech sprostredkuje zmierenie pre svätyňu, pre svätostánok a pre oltár. On vykoná obraz zmierenia i za kňazov, aj za všetok ľud zhromaždenia. Toto vám bude večným ustanovením. Nech sa koná raz do roka obraz zmierenia za Izraelcov na zbavenie všetkých ich hriechov. Mojžiš urobil tak, ako mu prikázal Hospodin. Zámerne som to chcel prečítať takto celé, aby sme si vlastne, ja som si to vlastne predtým až tak moc neštudoval, ale ma fakt ako fascinuje, že človek musel podstúpiť preto, aby ste mali očistené hriechy. Čo teraz berieme v podstate, že jo, Pán Ježiš nám odpustil a pomodlíme sa, činíme pokánie, hej, sme čistí, neviem, 3 minúty to trvá, proste. Kdekoľvek, nemusíme nikam ísť. Nemusíme klopať Petrovi na dvere, doniesť si ovečku, dať je tu na Hejzak, Brna dať na farmu, dobrý deň, jednu ovcu poprosím, prečo, tam sa řešil som, OK, aj tí ďalší, no super, bum, zviaže nohy do auta, na smetánku, Peter, tu je ovca, hej, Zdenaliu zareže teraz. No, jednoduchšie, jo, toto oni nemali proste, oni to museli robiť. A blbé bolo, že to bolo raz do roka len. Takže, hej, my to máme úplne inak teraz. Kdekoľvek, v Žaline, doma, tak ďalej. Oni to mali raz ročne. A raz ročne vlastne aj ten kňaz mohol vstúpiť do tej svätyne. To by som vám chcel ilustrovať tu nám. Tak to nejak vyzeral, jak oni mali to táborisko, tak jo, tie nakresy, samozrejme, taká je tá interpretácia. Len tak mimochodom, na to by mohlo byť fakt samostatná séria na Mojžišov stánok. To by bolo fakt niekedy super ako mať a nie sú na to dokonalý expert, na to sú tu fakt ako povolanejší. Ale myslím si, že to je ako pekne ilustrovať, o čo tu ide. Takže máme tu, neviem, či bude vidieť ten laser, ale jo. Že máme tu nejaké miesto, kde sa ešte zabíjali potom tie obete, kde mali spaľovanú obeť. A keď sa vošlo do toho stánku, tak vlastne, čo sa tam píše, že je tam nejaká opona, tak tá opona rozdielovala svätyňu a svätyňu svätých. Do tej svätyne spravidla, ak teda mám všetky informácie správne, tak vstupovali obecne kňazi, ktorí vykonávali službu, služobníci kňazi. Keď potom, čo sa očistili, tu nám vstupoval iba veľkňaz raz ročne. Potom si ukážeme, možno si pamätáte, že keď Ježiš zomrel, tak sa tam niečo hovorí ako o tom, že sa nastalo veľké zemetrasenie a roztrhla sa opona. To je referencia na túto oponu. A za touto oponou sa nachádza toto, to je jeden z obrázkov, sa volá Archa zmluvy, alebo tá truhlica, alebo zľutovnica sa tomu niekedy hovorí aj v slovenčine. A tu nás sa zjavovala, priamo v tejto miestnosti sa zjavovala tá Božia prítomnosť, kde Boh naozaj hovoril s tým veľkňazom. Všetky tie symboly, ktoré sú aj dnuka, ukryté, je tam mana, Áronová palica, ktorá zakvitne, a sú tam dosky zákona. Všetky tieto symboly poukazujú na Pána Ježiša Krista. A keď si všimnete, tak tu nás sú tí dvaja anjeli, to sú cherubíni, alebo cherubovia. A keď si pamätáte, možno z Genesis 1, že potom, čo Adam zrešil, tak sa tam píše, že cherubovia prišli a chránili vstup do záhrady. To nie je náhoda, že aj tu nás sú tí cherubíni, pretože zakrývajú ako keby tú truhlu. A to je zase symbol toho, že regulujú ten prístup do Božej prítomnosti. Takže to je podobne ako symbol ako v Genesis. A v tomto mieste prišiel ten veľkňaz a komunikoval proste s Bohom. No, a to sa dielo raz ročne. Takže dosť komplikované, ako by som povedal, komplikovaný systém. No, takže, čakaj teraz, výborne. No, takže, jak by to mohlo vyzerať? Hej, toto je náš kazateľ s ovečkami, hej, to ja si neviem na chate, alebo nemám také. No a, takže, proste Peter by musel prísť po ovečku a potom ju nejako... A teraz proste, a každá jedna ovca, za Adama, za mňa, proste, hej, a takto za každého proste. No ale Boh si uvedomil čo? No,
Že to proste nespásí človeka. Proste nespásí to. Takže, keď ste sa na to pozrieť, vydávajte aj odber Petrovi a tak. Ale aj Peter tu nás si v tomto videu uvedomuje, že proste to nebolo dosť proste, hej. Tak. A Boh, teraz, nebudem čítať celý ten text, ale Boh hovorí na viacerých miestach, ale také typické je Ezechiel 36. kapitola. Tam Boh hovorí o tom, že príde čas, kedy dá ľuďom nové srdce a nového ducha. Že im vymení kamenné srdce za mesité, aby mohli reagovať na neho, aby mohli proste, lebo Izrael odvtedy, aj keď dostal zákon, tak vieme, že proste táckal sa, mali to komplikované a tak ďalej. Proste nevedeli, aký chodiť v tých Božích prikázaniach. A Boh to v skutočnosti vedel, ani to nečakal od nich, pretože vedel, že majú hriešnú prirodzenosť, kamenné srdce. Potom budeme vidieť, jak to aj sa opisuje v liste Židom, že táto obeť nebola dostatočná na to, aby im umila svedomie. Tak, a teraz. Boh hovorí, že im vzbudí proroka spomedzi ich stredu, ktorého budú počúvať. Toto je odkaz z Deuteronomia 18. kapitoly a hovorí to o Kristovi. A Boh postupne im dáva proroctva skrze rôznych prorokov. Tých proroctiev je veľa. Ja som chcel vybrať dve, čo sa mi najviac osobne páčia, alebo sú najviac výstižné. Obidve sú z Izaiáša, jedno z 9. a druhé je zo 61. kapitoly. Ale inak prvé proroctvo o Kristovi, otázka, viete, kde je prvé proroctvo o tom, že príde Kristus, okrem toho Marlovka, odpovedajú všetci. Ďakujem. Jo, presne tak. Presne tak, áno. Takže je to presne potom, keď konfrontuje ich Boh po prvom hriechu a on im povie, že žene hovorí, že z tvojho pokolenia vzíde človek, ktorý satanovi rozdrtí hlavu, ale on mu schvátne petu. Takže on mu rozdrtí hlavu za cenu toho, že Ježiš zomrie. Je tam nejaká obeť. Tak, môžeme si teraz prečítať Izaiáš 9. To by som prečítal celé. A potom vybrané pasáže z Izaiáša 61. Budeme tu čítať práve inak niečo, čo aj zaznelo na našich piesniach, že som veľmi rád. To nebola ani proste to hodnoté, ale je to skôr cynik. Tak. Takže Izaiáš 9. kapitola. Ľud, ktorý chodí v otme, uzrie veľké svetlo. Nad tými, ktorí bývajú v temnej krajine, zažiari svetlo. Rozmnožil si plesanie, zveľadil si radosť. Radujú sa pre tebou, ako sa radujú v žatve, ako plesajú, keď rozdeľujú korisť. Lebo jarmo, ktorého zaťažuje, i palicu na jeho chrbte, a prúd jeho poháňača dolámeš ako v deň Midiancov. Lebo každá hrmotne dupotajúca obúk a v krvi pováľaný plášť svorí a bude potravou ohňa. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný. Na jeho pleciach spočinie kniežatstvo, jeho menom bude predivný radca, mocný Boh, Otec večnosti a knieža pokoja. Veďka bude jeho vláda a nebude konca pokoju na tróne Dávidovom a v jeho kráľovstve, lebo ho upevní právom a spravodlivosťou až od teraz až na veky. Toto dostal aj Dávid niekoľkokrát zasľúbenie, že jeho potomok bude vládnuť nad Izraelom a bude to na veky. Horlivosť Hospodina ho upevní, Horlivosť Hospodina to urobí. Pán zaslal slovo proti Jakobovi a to padlo na Izrael. Všetok ľud, to má pocítiť Efraim aj obyvateľstvo Samárie, ktoré s pýchou a vystatovaným srdcom praví. Tehly padli, ale postavíme kamenné kvádre. Dve figovníky videli, no nahradíme ich cédrami. Preto Hospodin vyvýši proti nemu jeho protivníkov a poštve jeho nepriateľov. Sýriu z východu a Filištíncov odzadu, aby požierali Izrael plnými ústami. Pritom všetkom sa jeho hnev neodvrátil a jeho ruka ešte je vystretá. Ale ľud sa neobrátil k tomu, kto ho bije a Hospodina mocnosti nehľadá.
Preto Hospodin odsekol Izraelu hlavu i chvost, palmovú ratolesť i šašinu v ten istý deň. Starec i vznešený je hlavou, prorok, ktorý učí lož, je chvostom. Vodcovia toho ľudu sa stali s vodcami a tí, ktorých vedú, sú zmetení. Preto Pán nemá zľutovanie nad jeho mladencami, nezmiluje sa ani nad jeho sirotami a vdovami, lebo každý z nich je hriešný a zločinný a všetky ústa vravia bláznivo. Pri tom všetkom sa jeho hnev neodvrátil a jeho ruka ešte je vystretá. Lebo nešľachetnosť horí ako oheň, ktorý stravuje poľtač i trnie a zapaľuje lesnú húštinu a rozpráši ju v stĺpoch dymu. A postupne tam ešte ako k tomu pridáva, takže keby Hospodin s týmto pracoval, čo vidíme proste, oni sa odvracali od neho niekoľkokrát, ale on napriek tomu, respektíve práve preto, posiela toho Spasiteľa, čo sme aj tu nám spievali. Predivný radca, mocný Boh, Otec večnosti, knieža pokoja. A potom ďalšie proroctvo je z Izaiáša 61 a tam od 1. do 3. verša čítame takto. Duch Hospodina Pána spočíva na mne. To o sebe, kedy hovorí ten Spasiteľ. Duch Hospodina Pána spočíva na mne, pretože Hospodin ma pomazal. Poslal ma biedným hlásať radostnú zvesť, zaviazať rany tým, ktorí sú skrúšeného srdca, vyhlásiť zajatým prepustenie na slobodu, uväzneným otvorenie žalára, vyhlásiť milostivý rok Hospodinov a deň pomsty nášho Boha. Z tohto vlastne cituje aj Pán Ježiš, tesne po začiatku jeho služby. Posiela ma potešiť všetkých smutiacich, aby som mohol dať smutiacim Sionu veniec na miesto popola, olej radosti na miesto smutočného rúcha. Chválospev na miesto malomyselnosti, aby ich mohli nazvať dubmi spravodlivosti, ktoré vysadil Hospodin, aby sa oslávil. A potom ďalej, do 6. 11. Vy sa však budete volať kňazmi Hospodinovými. Vás spomenujú služobníkmi nášho Boha. Užívať budete bohatstvo národov a ich slávu sa budete chváliť. Za to, že môj národ mal dvojnásobnú hanbu a potupa mu bola podielom, vo svojej krajine dvojnásobne bude dediť. Bude mať večnú radosť. Pretože ja, Hospodin, milujem právo, nenávidím zločinu lúpež, verne dám ich odmenu a uzavriem s nimi večnú zmluvu. Ich potomstvo bude známe medzi pohanmi, čo je vrátane nás, a ich výhoky uprostred národov. Kto ich uvidí, každý ich pozná, že sú potomstvom, ktoré Hospodin požehná. Radovať sa budem v Hospodinovi, nech moja duša jasá v mojom Bohu, lebo ma odiel ruchom spásy. A odiel ruchom spásy, zahalil ma plášťom spravodlivosti ako ženícha, čo si upevňuje veniec, a ako mladúhu, ktorá si pripína svoj klenot. Lebo ako zem vyháňa svoje výhonky a ako záhrada dáva skličiť svojmu osivu, tak Hospodin dá vyrásť spáse i chvále pred všetkými národmi. Tak. Takže tu nás zase v tomto texte Boh referuje na to, že príde ten čas, kedy konečne niekto to prelomí a umožní ľuďom, aby mali s ním nejaký pravidelný vzťah. Tak. AD. V tom žijeme my, takže super, čo? No. A teraz, zase tých textov je ako viacej, obecne v Biblii, ale v tom, o čom sme sa bavili, si myslím, že je to krásne ilustrované v liste Židom. Nemusíme to čítať, treba sú úplne celé, ale chcel by som tam ilustrovať niektoré veci, ktoré vlastne pekne odzrkadľujú ten prechod. Takže sme počuli, že vlastne v Biblii, v starom zákone predtým mali nejakého kňaza, nejakého reprezentanta, ktorý ich zastupoval. A teraz, keď začneme vlastne list Židom od 8. kapitola 1. až 7. verš, tak, Pavol alebo písateľ, na tom to je teraz nepodstatné, hovorí toto. Z povedaného je hlavné toto. Máme takého veľkňaza, ktorý sa posadil na pravici trónu velebnosti na nebesiach, ako služobník svätyne a pravého stánku, ktorý rozložil Pán a nie človek.
Veď každý veľkňaz je na to ustanovený, aby prinášal dary a obete, preto aj on musí mať niečo, čo by priniesol. Lebo keby bol na zemi, nebol by vôbec kňazom. Veď tu sú tí, čo prinášajú dary podľa zákona. Keď konajú bohoslúžbu v tom, čo je obrazom a tieňom nebeských vecí. Ako to bolo naredené Mojžišovi, keď mal smutový stánok. Jo, takže proste ten Boh reálne, keď zavolal Mojžiša na vrch, tak mu povedal, tu a tu sleduj, takáto sotov a to bude aký obraz veci, ktoré sú v nebi. On to nejak ako prirovnal, to bola nejaká metafora. On sa to snažil nejak pripodobniť. Ale potom sa píše, že Ježiš teraz však dostal o to dôstojnejšiu službu, o čo lepšie je zmluva, ktorej sa stal prostredníkom, lebo je ustanovená lepšími zasľúbeniami. Keby totiž prvá bola bez chyby, nebolo by treba hľadať miesto druhej. Takže tiež vidíme, že ako Boh si to uvedomoval, že tak nie je dokonalé. Tento systém nemôže pokračovať do nekonečna. A v Kristovi naplnil všetko to, čo sme si čítali v Izaiášovi a umožnil človeku vnímať každodenný vzťah. A potom, keby sme prešli do listu Židom 9. kapitoly, 1. verša, aj prvá zmluva mala síce určité bohoslužobné predpisy, aj svätyňu na zemi. Sa riadili totiž prvý stánok. V ňom bol svietnik a stôl s posvätnými chlebmi, to sa volá svätyňa. A za tou druhou oponou je stánok, ktorý sa volá svätyňa svätých. Tu je kadidlový oltár, truhla zmluvy, celá obložená zlatom. V nej je zlatá nádoba s manou, Áronova palica, ktorá vypúšala, a tabule zmluvy. Nad ňou sú cherubíni, slávy, ktorí zatieňujú zľudovnicu. O tom však netreba teraz hovoriť podrobne. Odkedy je to tak zariadené, od prvého stánku opätovne vchádzajú kňazi, ktorí konajú bohoslúžbu. Do druhého však len raz do roka vchádza sám veľkňaz, ale nie bez krvi, ktorú prináša za seba a za nevedomosti ľudu. Týmto naznačuje Duch Svätý, že cesta do svätyne svätých ešte nie je vždy zjavná, kým stojí prvý stánok, ktorý je obrazom pre terajší vek. Podľa neho sa prinášajú dary a obete, ktoré nemôžu zdokonaliť vo svedomí toho, kto uctieva Boha. A ešte to dočítam a potom niečo tam hovoriť. A sú popri pokrmoch a nápojoch a rozličných umývaniach len vonkajšími predpismi, ktoré platia do času nápravy. Ale keď prišiel Kristus, veľkňaz budúcich hodnôt, vošiel raz navždy do svätyne cez väčší a dokonalejší stánok, nie rukou urobený, to jest nie z tohto stvoreného sveta, ani nie s krvou kozliat a teliat, ale so svojou vlastnou krvou vydobil večné vykúpenie. Lebo ak už krv kozlov a bíkov a popol jalovice sypaný na poškvrnených posvedzuje k telesnej čistote, o čo viac krv Krista, ktorý mocou večného ducha samého seba obetoval Bohu v bezvadnú obeť. Očistí nám svedomie od mŕtvych skutkov, aby sme slúžili živému Bohu. Jo, to je proste úplne triumfálny popis a úplný prevrat toho, čo dovtedy ľudia mohli zažívať. Proste, vidíme, že to bolo len nejaké vonkajšie, akože tu urob nejaký proces vždy so sebou, aby si mohol pristúpiť k Bohu, ale tí ľudia neodchádzali s tým, že OK, ja teraz nič, keď to poviem normálne, tak ako pocit viny sa im stále vracali. Hriešne myšlienky sa im stále vracali. Keď niekto hrešil proste, že mal problém s cudzoložstvom, stále to robil. Proste toto nemalo, to bolo iba taká formálna vec, ktorá nemala reálne, čo urobiť proste s človekom. Nemala moc ho proste zmeniť. Kdežto, ako sa tam potom píše, tá Kristova obeť, ktorý sa obetoval raz a navždy, to znamená, netreba zase tu nás zabíjať teliatka, ako na farku za Brnom. Proste stačí uveriť proste Bohu. Hej, príjmi Pána Ježiša Krista, všetci poznáme to evanjelium, sme to vedeli povedať. Príjmi Pána Ježiša Krista, vyznaj mu svoje hriechy, naplni ťa svojim duchom. Proces, ktorý trvá niekedy 5 minút, 10. To bolo nepredstaviteľné. To nezažíval nikto, ani ten veľkňaz de facto. To očistenie nebolo pre nikoho, absolútne. Pretože to, aby niekto vykúpil ľudí,
Nestačilo, aby zomrelo zviera, aby zomrel človek. Proste život za život. Proste keby Kristus nezomrel a nevstal z mŕtvych, tak tu nikto z nás teraz není. A niekedy to fakt môžeme považovať, že jo, tak rád by som trávil s Bohom čas, tak úplne sa mi to nedarí a tak. Tak to keby prišiel proste 1000 rokov pred nami, by ti povedal, kam, zoprúť sa. Ja som to celý život nemal, ja som celý život iba počúval, že toto niekto má prísť. To sa aj vyslovene píše v tom, neviem presne teraz na ktorom mieste, ale to, že čo by dali tí proroci za to, aby videli, čo teraz iba ten Izrael vidí. Čo by dali tí ľudia za to, ktorí chceli s Bohom vidieť, nemohli proste, lebo nežili v tej takovej správnej dobe proste. Žili v svojej dobe, ktorá to neumožňovala. Že fakt si môžeme naplno vážiť ten čas, že môžem si dať stišku na Bibliu a že Duch Svätý mi nebude hovoriť to, čo sci-fi úplne, hej, pred Kristom. Totálne sci-fi, že by ku mne Boh prehovoril osobne. To sa proste nedialo. Tak rozmýšľam teraz, či ešte treba ísť do 10. kapitoly. Iba sa pozriem, či tam je niečo taký úplne groundbreaking. Ale ja som sa chcel niečo prečítať. Tak, jo, ty len prečítam iba krátku pasáž z tej 10. kapitoly, ktorá vlastne potvrdzuje to, že naozaj Boh ako vôbec nemal toto v pláne robiť, tie obete a tak ďalej. Teda tam sa píše, najprv teda hovorí, obete ani dary, ani zapálne obete, ani obete za hriechy si nechcel, ani si nemal v ich zaľúbenie, hoci ich prinášajú podľa zákona. Len potom povedal, aj hľa idem, aby som plnil tvoju vôľu. Ruší nové, aby ustanovil druhé. Podľa tejto vôle sme posvetení tým, že Ježiš Kristus raz a navždy obetoval svoje telo. A potom každý kňaz tam stojí každý deň, koná bohoslúžbu, znovu a znovu prináša tie isté obete, ktoré nikdy nemôžu zahladiť hriechy. On však priniesol iba jednu obeť za hriechy, posadil sa navždy po pravici Božej a teraz už čaká, kým mu jeho nepriatelia nepadnú položení za podnož. Lebo jedinou obeťou navždy zdokonalil tých, čo sa dajú posvetiť. A ďalej, toto je zmluva, ktorú uzavriem s vami, až uplynú tie dni, hovorí Pán. Svoje zákony im vložím do srdc a vpíšem im ich do mysle a na ich hriechy a neprávosti už viac nepomyslím. Kde sú však odpustené hriechy, nie je už viac obete za hriechy. Jo, takže ako preto to ako, vo mne to vzbudzuje takú väčšiu vďačnosť a také, že jo, Vianoce, Pán Ježiš narodil, vieme, jo, Mária, Jozef, ideme ďalej. Proste nad tým, keď sa fakt zamyslíme, čo to znamenalo, že to proste obeť za hriechy, že už nie je potrebná, že proste jeho dokonalá krv nás obmila a čo si to vyžadovalo aj z jeho strany, tak si myslím, že aspoň že proste nás to môže tak pripomenúť nám to niečo a vzbudiť možno takú vďačnosť a naozaj tak chváliť Pána naplno, že keď budú tie Vianoce, tak si povieme, že jo, tak úprimne, že Pane, som ti vďačný, lebo chápeme viac ten background, že proste to nebolo samozrejme. Tak a som dal taký obrazok, lebo aj v porovnaní treba s týmto, čo tu bolo predtým, tu bol proste nejaký jeden typeček, musel mať ľanový odev, všetko, hej, turbán. A išiel tu raz za rok, kdežto tento typeček, aj tento, ale tento tu mladý muž, proste si sem do parku na liečko a sa rozprával s Bohom. Tak to sme prešli docela ako veľký kus, keď sme sa dostali z bodu A do bodu B. Tak. A ja možno na záver posledný verš, ktorý som chcel ešte zmieniť, bol Matúš 27:51. Tam vlastne sa o tom píše, že a hľa, chrámová opona roztrhla sa na dvoje, od vrchu až do spodku, zem sa triasla a skaly pukali. To je potom, neviem, aký presne čas to je, ale zo pár hodín potom, čo Ježiš vlastne zomrel na kríži a sa odovzdal Bohu.
tak sa to stalo. Hej, takže on medzi tým, že sa stalo proste v nebesiach, v duchovnom svete, že Boh prijal jeho krv. V tom momente, ak Boh prijal jeho krv, tak sa roztrhla tá opona, to naznačuje to, že človek má odteraz neobmedzený prístup k Bohu. Je jedno, jaký národ, je jedno, jaká proste, jaká šľachta, nešľachta, a je jedno kedy. Proste vždy, za každé okolnosti, pokiaľ je ospravedlnený skrze Pána Ježiša, tak ten prístup je úplne neobmedzený. 24/7, proste non-stop. No. Takže úplne revolúcia. Tak, takže také zhrnutie som si pripravil, to znamená, čo sme mali BC, veľmi obmedzený prístup na jednom mieste, raz do roka jeden človek. Nová zmluva, úplne otvorený prístup pre každého, kto verí v Pána Ježiša Krista, každý veriaci, každý deň. Úplne neobmedzené. Miesto Božej prítomnosti predtým bol chrám, nič iné, de facto. Dneska, jak sa píše v liste trebárs Efeským, či neviete, či vy ste chrám Ducha Svätého, Boh prebýva vnútri človeka, nikdy nechcel, aby to bolo vnútri, nikdy nechcel, aby to bolo v budove, vždycky si prijal mať chrám, ale musel preto niečo urobiť. A základný princíp, ktorý sa vlastne uplatňuje v starej zmluve, funguje. Majú zákon, nedržia zákon, musia priniesť obeť, sú očistení. Hrešia, zákon, obeť. Never-ending cycle. A v novej zmluve princíp milosti a viery, to znamená, sme ospravedlnení nie na základe skutkov, to sa píše v liste Titovi, nie na základe skutkov, vyslovene len na základe tej jeho obeti a príjmeme to proste z vieru. Takže tak. Takže s týmto by som chcel zaželať krásne vianočné sviatky v mene celého týmu mládeže. A jo, Ježiš sa narodil hlavne preto, aby zomrel. To je zaujímavé. Takže this is the season, this is the reason. A jo, ďakujem, že ste tu boli s nami a tešíme sa na vás aj budúci rok a ešte vám o týchto veciach viac povie Kristi, takže ďakujem.